Folklórna skupina Dolina z Gemerskej Polomy vznikla v roku 1997 s cieľom uchovávať a prezentovať gemersko-polomské folklórne tradície, zvyky, piesne, kroje a tance. Počas svojej existencie predstavila vo folklórnych pásmach množstvo polomských ľudových piesní, rôzne miestne zvyky a tradície, rôzne podoby polomského tradičného ľudového odevu aj miestneho tanca. V roku 2002 si skupina pripomenula 25. výročie svojho založenia slávnostným programom s názvom Polomci. Piesne nás prevádzajú celý náš život, ako sa povie, od kolísky po hrob. A takto nejako sme si ich pripravili aj v našom pásme, ktoré sme nazvali Život ľudský gemerský. Ach Bože môj, skáral si mé, mladosť moje, Predstavte si, že si starší človek vezme do rúk svoju svadobnú fotografiu a vidí tam všetkých, celú svoju rodinu a v mysli sa mu premieta celý jeho život. Detstvo, detské hry, riekanky, detské piesne. Potom je tu tanec v páre. Tanec dvoch ľudí v objatí, čo je symbolické. Vzťah, priateľstvo, láska.
život plynie a človek sa pri pohľade na fotografiu stáva divákom svojho vlastného života.